Zdravím všetkých poslucháčov, počúvate podcast Short History. Moje meno je Peter Vanek a budem vás prevádzať dnešným dielom. Hlas v tomto podcaste bol naklonovaný umelou inteligenciou. V roku 1989 uverejnil známy denník The New York Times niekoľko krátkych článkov, ktoré informovali čitateľov o obchode spoločnosti PepsiCo s vtedajším Sovietským zväzom. Známy výrobca sítených nealkoholických limonád mal údajne získať od Sovietov flotilu ponoriek a lodí, čím by aspoň na papieri vlastnil jedno z najväčších námorníctiev na svete. Celý príbeh sa začal o 3 dekády skôr. V roku 1959, počas prebiehajúcej studenej vojny, sa v Moskve konala americká obchodná výstava. Na tomto podujatí boli prítomní aj vtedajší americký viceprezident Richard Nixon a prvý tajomník Nikita Sergejevič Chruščov. Obaja viedli medzi sebou veľmi zapálený rozhovor na tému kapitalizmus versus komunizmus. Podľa svedectiev účastníkov viceprezident spoločnosti Pepsi-Cola Donald McIntosh Kendall na upokojenie situácie podal sovietskému vodcovi pohár s tmavou sladkou nealkoholickou limonádou. Sovietsky vodca si údajne okamžite zamiloval chuť Pepsi-Coly. Či sa uvedené odohralo presne tak, ako sa vo všeobecnosti uvádza, nie je veľmi podstatné. Podstatný je fakt, že spoločnosť PepsiCo neskôr v roku 1972 podpísala výhodný kontrakt, čím sa jej hlavný produkt, kolová limonáda, stal jedným z prvých masovo predávaných západných výrobkov v Sovietskom zväze. Len pre zaujímavosť dodám, že od roku 1973 sa Pepsi-Cola v licencii vyrábala aj v Československu. Do fľašiek bola plnená v závode Slow-Lik Malacky. Pre porovnanie sa kolová limonáda od konkurenčnej spoločnosti Coca-Cola prvýkrát objavuje v Sovietskom zväze až na samotnom konci 70. rokov. V prípade Coca-Coly však išlo len o limitovanú distribúciu. PepsiCo uzavrela s Moskvou obchodnú dohodu, ktorá umožňovala vymeniť jej produkt za ruskú vodku značky Stoličnaja a Sovietskaja. Tento barter zabezpečil americkej spoločnosti de facto dominantné postavenie na sovietskom trhu. Zároveň získala nový lukratívny artikel, vodku, ktorú distribuovala a predávala v Spojených štátoch amerických. Ale prejdime do roku 1989. Na konci 80. rokov Sovietsky zväz čelil zásadným politickým, sociálnym a ekonomickým problémom, ktoré nakoniec vyústili do jeho rozpadu. Rubel sa stal v podstate bezcenným platidlom a Moskva nedokázala splácať svoje záväzky. Bežným spôsobom obchodnej činnosti sa stal barter, teda výmena tovaru za tovar bez použitia peňazí. Spoločnosť PepsiCo mala v tomto období v Sovietskom zväze viac ako 20 plničiek na limonády a snažila sa ďalej expandovať. Moskva ponúkla PepsiCu namiesto rublov 17 ponoriek, krížnik, fregatu a torpédoborec. Treba však podotknúť, že išlo pravdepodobne o plavidlá určené na zošrotovanie. Dodnes sa nenašiel žiaden dôkaz, že by sa navrhovaný barter skutočne aj zrealizoval. Každopádne išlo o výborný marketingový ťah, ktorý známemu výrobcovi nealkoholických limonád zabezpečil publicitu. Povestnú bodku za týmto príbehom dal riaditeľ PepsiCa Donald McIntosh Kendall. Podľa denníka The New York Times mal poradcovi amerického prezidenta Georgea Busha staršieho s humorom odkázať, citujem, odzbrojujeme Sovietsky zväz rýchlejšie ako vy. Koniec citátu. Záverom by som rád dodal, že tento podcast neslúži ako reklama. Pite sladené nápoje s rozumom. Ja jednoznačne odporúčam čistú vodu. Ďakujem za pozornosť a do počutia. Tento podcast vznikol vďaka finančnej podpore projektu KEGA číslo 008 UCM spojovník 4/2022. Názov projektu Podcasty ako inovatívna súčasť výučby všeobecných dejín 20. storočia.